O športe, životnom štýle, o výnimočnosti, a to hlavne v vokálnom rozmere. Aby bolo o Orave počuť. O známych aj tých, ktorých možno nepoznáte. Som Juraj Fačko, jeden zo zakladateľov športovej súťaže King of the North, ktorá je pevnou súčasťou street workoutovej komunity na Slovensku. Teraz ťa vítam pri počúvaní môjho podcastu Pod hrazdami. A prečo pod hrazdami? Lebo rád robím veci inak. Takže som nemal na výber a v Austrálii som sa potreboval uchytiť a s určitým vzťahom ku športu bolo jasné, že si vyberiem po štúdiu angličtiny nejaký odbor a ten odbor bolo osobné trénerstvo. Keď ten tréner má od začiatku záujem od toho klienta, že na aký má level toho fitness alebo zdravia, tak tam si myslím, že nikdy nepôjdeme nejakou zlou cestou a ten klient si tam nájde to svoje a ten tréner mu môže pomôcť. Veľakrát to mám ťažké, vieš, mne to tak povedia, že Maďar došiel, že nevie odhazovať sneh a tak. Prvým hosťom Pod hrazdami je rodák z Nitry. Svoje športové skúsenosti začal zbierať v ďalekom Sydney. Chuť študovať ho priviedla späť na Slovensko. Po skončení štúdia jeho cesta viedla za profi športovcami do Prahy, kde strávil niekoľko rokov. Ako sa hovorí, láska hory prenáša. Môj dnešný host prišiel na Oravu za láskou. Mojím prvým hosťom je Jakub Meďko, ktorého na Instagrame nájdeš ako Jakub _fyzio. Kubo, vitaj. Dobrý večer, ahojte. Dobrý večer. Ďakujem takto formálne za privítanie. Kubo, ako som povedal, bol si v Sydney. Začal si svoju životnú športovú púť v Sydney. Verím tomu, že si športoval aj predtým, ale začal si svoju športovú púť v Sydney. Čo ťa viedlo, alebo ako si sa dostal do Sydney a čo ťa nakoplo, aby sa vrátil na Slovensko? Ja už som niekoľkokrát spomínal tento príbeh, že som vlastne bol úplne stratený ako študent, skoro nezmaturovaný, nevedel čo so životom, tak moji drahí rodičia do mňa investovali svoje peniaze a povedali, že dávame ti poslednú šancu. Takže som nemal na výber a v Austrálii som sa potreboval uchytiť a s určitým vzťahom ku športu bolo jasné, že si vyberiem po štúdiu angličtiny nejaký odbor a ten odbor bolo osobné trénerstvo. Takže tam som prvýkrát tak pričuhol k tomu, ako sa dá robiť to trénerstvo, práca s ľuďmi, práca so športom na celkom vysokej úrovni a veľmi ma to začalo baviť. Takže taká cesta bola do tej Austrálie. No a cesta z Austrálie bola taká, že som... Prepáč, že ti skáčem do reči. Koľko si strávil v Austrálii rokov? 2,5, 3, skoro 3 roky. To je asi sen každého Slováka odísť zatiaľ teda 3 roky. Do tepla, hej? Do tepla, presne. Vianoce, pokiaľ tam nehorí. Vianoce, no to je pravda, Vianoce tráviš vlastne na pláži a hej, takže taká veľmi, veľmi zaujímavá cesta to bola potom späť, že som sa vrátil kvôli fyzioterapii do Bratislavy a chcel som vlastne študovať medický odbor na zdravotníckej univerzite a trošku zvýšiť to svoje vzdelanie. Takže to bolo také rozhodnutie a som sa musel vzdať pláže a všetkých tých krásnych vecí v Austrálii a vrátil sa teda na Slovensko. Dodnes to teda neľutujem, myslím, že to bolo dobré rozhodnutie. A odtedy som tu vlastne. Skvelé. A po štúdiu si sa rozhodol, že Slovensko ti je malé, zažil si veľký svet v zahraničí a išiel si do Prahy. Tam ťa čakali profi športovci, alebo ako to bolo? Ako si sa dostal k tomu, že vlastne si mal možnosť trénovať s tými najlepšími? Bolo to, ja Prahu neberiem ako zahraničie. Ja si myslím, že tá Praha je a všeobecne Česká republika je stále Slovákom veľmi blízka a že máme celkom aj dobré vzťahy, keď to teraz trošku nám skazí jeden pán v Čechách. Ale v podstate som po tom štúdiu chcel mať taký väčší ako keby dosah. Tým, že som bol v Bratislave, kde som mal nejakú prácu, mal som kamaráta, ktorý začal podnikať v Prahe, začal pracovať v Prahe a veľmi sa mi páčilo to, ako tam fungujú crossfitové gymy alebo crossfitové boxy. Boli to veľké gymy, kde bolo veľmi veľa ľudí, kde sa veľmi veľa ľudí začalo zaujímať o svoje zdravie, o to, jak možno aj robiť ten crossfit trošku lepšie a robiť ten tréning kvalitnejšie. Takže vznikol tam ako keby priestor pre toho fyzioterapeuta spolupracovať s ľuďmi, ktorí sú možno není zo začiatku hneď profi, ale chcú sa na nejakú profi úroveň dostať. Takže tam bola taká moja ambícia, že tá Praha znie a vyzerá skvele a stretol som tam teda množstvo
skvelých ľudí, mám tam dodnes skvelých kamarátov, skvelé kontakty. No a potom nejak som mal šťastie a dostal sa až k profi športu. A ktorý rok to bol? Čo si vlastne išiel do Prahy a si sa tam usadil? 2017, 2017, áno, tak to sedí. Čiže začínal si ako fyzioterapeut v crossfitovom centre? Alebo... Áno. A vlastne v 2016 bol aj dosť veľký boom, alebo možno rok skôr, ešte 2015 na Slovensku a v Čechách vlastne prišiel crossfit alebo funkčný tréning ako niečo nové a všetci sa do toho púšťali a všetci začali na to makať. Výborné. Dobre, vrátim sa k tvojmu terajšiemu pôsobisku Dolný Kubín. Toto malebné 20 000 mestečko v tejto našej krásnej dolinke. Čo na to hovoríš, život v tomto meste? Je to iné ako veľké mesto Praha alebo Sydney, alebo aj ako Bratislava, pretože fakt 20 000 dolinka. Je to iné. Mňa teda najviac, čo je to najväčšie pozitívum a čo si veľmi užívam, je tá príroda, sú tie hory. Je to ten čas, ktorý ja milujem v horách, ten aktívny čas s mojou priateľkou, s našimi psami, takže tá láska k horám a nejak k tomu, že som možno, ja nepoužívam rád ten výraz, že vyhorel, ale podľa všetkého som vyhorel z takého toho mainstreamu, veľa ľudí a byť videný a mať veľa lajkov a byť čo najviac a dokázať čo najviac a trénovať najlepšieho športovca na svete, dostať sa na olympiádu, tak z toho som možno tak trošku vyhorel a tie hodnoty som mal možno až tak príliš prestrelené, tak to sa zmenilo za posledný rok, čo som v Dolnom Kubíne, že tie hodnoty sú trošku iné a užívam si ich celkom statočne. Tak ja touto cestou hlavne chcem poďakovať Barbare, že ťa doviedla do Kubína a že ťa stiahla do tejto našej kotlinky, dolinky, alebo jak to mám nazvať. Ja si pamätám, ak my dva sme sa stretli prvýkrát, ono to bolo na Zdravo a Fit v Bratislave. My sme tam boli na nejakom školení, ty si tam prednášal vtedy, áno. Mám pocit, a Barbaru som stretol na bare a sa pýtam, že Baja, čau, čo tu robíš, že však ty si v Kubíne, nie? A ona, že no ja tu mám priateľa, a za chvíľku si prišiel ty. No, kámo, to bolo naše prvé rande. My sme sa tam stretli prvýkrát oficiálne, ako na takom, že už sme sa ako nazývali nejak. Takže to bolo, vidíš, čiže ty sa mi vlastne spájaš od začiatku s tým Dolným Kubínom, som si vôbec vlastne neuvedomil. To je super. Ja asi viacej ľuďom sa spájam s Dolným Kubínom, dobre, to nebudeme asi rozoberať. Dobre, super. Ja by som prešiel na takú prvú tému, kvôli k čomu v podstate som ťa zavolal do tohto podcastu. Ty si človek, tréner a fyzioterapeut. Proste prešiel si veľa tréningovými halami, mal si veľa klientov a stretol si sa s milión trénermi. Milión fyzošov. Toto slovko som si zobral od teba, pretože pamätám si, keď sme sa naposledy bavili u nás v gyme o tom a si to povedal asi 5 krát, tak si vravím, to slovičko sa mi páči, to si zoberiem. To je až taká nadávka, to znie, si fyzoš. Nechcel som ani teba, ani nikoho uraziť, ale vieme o týchto ľuďoch, o týchto tréneroch a o týchto takých rýchlokvasných fyzioterapeutoch, ktorí si urobia víkendové kurzy a proste chvália sa tým, ako keby mali vysokú školu. Tak vieme o nich, že každý má nejaké svoje skúsenosti, samozrejme, ale niektorí nemajú a iba sú akože taký ten instagramový tréner. Hej. Proste, čo by mal podľa teba mať správny tréner? Ja som teda rýchlokvasný tréner bol tiež. Všetci sme boli nejakým spôsobom rýchlokvasní, pretože ten začiatok je vždy najťažší. Povedať si, že nič neviem a veľmi dlho nebudem vedieť. A len je samozrejme rozdiel, že rýchlokvasný tréner, ktorý získa licenciu alebo urobí si nejaký víkendový kurz a hneď si to zavesí na Instagram, hneď si napíše do svojho bio, že som tréner, ja neviem, street workoutu alebo kalisteniky alebo funkčného tréningu a mám za sebou toto a pritom strávil jeden víkend na nejakom školení. Je rozdiel ako človek, ktorý proste je pokorný a robí si to svoje a funguje. Rozumiem. Ja si myslím, že ten kvalitný tréner alebo taká tá dravosť a chuť toho trénera od začiatku, aj keď možno má len víkendový kurz a možno sa aj postaví hneď do pozície, že som tréner niečoho,
som si všimol, že ľudia potrebujú takú nálepku, že ja som crossfit a ja som calisthenic a ja som MMA a ja som tréner a ty si ten. Že ľudia, máme tendenciu sa tak nálepkovať a možno dobrý tréner by toto nemusel robiť. Alebo dobrý fyzioterapeut by nemusel dávať si nálepku a mohol by povedať, že ešte, že mňa baví pomáhať ľuďom a mňa baví robiť ľudí zdravých a aby sa pohybovali, mali nejaký level fitness a ja im v tom chcem pomáhať. A či už využijem tu a calistheniku alebo nejaký kettlebell, alebo im pomôžem dýchať do bránice, čo ma naučil fyzioterapeut, tak ja to s nimi budem robiť. Tak toto je pre mňa, to tak spozorniem, keď niekto takto premýšľa nad tým, že pomáham ľuďom, aby boli fit. A to ma baví a prináša mi to aj chleba domov. To je pre mňa kvalitný tréner a takéhoto človeka čaká veľmi dlhá kariéra, pretože nebude ako keby zaujatý možno len na jeden odbor alebo smer a nebude si dávať nejaké nálepky. OK, ale mňa skôr napadá ešte teraz taká vec, že človek, laik, ktorý reálne v živote nevidel trénera, nesleduje Instagram, je na Facebooku len preto, aby komentoval sprosté statusy niekomu, tak ako si ten človek má nájsť toho trénera? Alebo ako by si mu poradil možno, že ako získať ten prvý taký kontakt s tým človekom a hneď pri prvom trénerovi sa neosrať proste. Iba to, rozumiem. Na to na prvýkrát nájsť človeka, ktorý by mu mohol vyhovovať. Aj v tom je to pokus omyl a samozrejme ten klient, alebo aj ja, aj ty, určite sme si prešli, že sme zliadali k niekomu a oslovili ho a nakoniec sme boli z toho sklamaní, že ten človek viacej rozprával o sebe, ako sa zaujímal o mňa, čo ja viem a neviem, alebo kde problém mám alebo nemám. Takže vybrať si veľakrát je náročné a ja si myslím, že aj to, čo som tak trošku aj premýšľal, čo je vidieť, že v týchto menších mestách a na Slovensku aj v Čechách je nedostatok kvalitných ľudí a boli sme nútení, možno kvôli financiám, možno kvôli vzdelaniu a možnostiam ísť do tých väčších miest. Takže je napríklad v tom Dolnom Kubíne nájsť niekoho, kto naozaj to vzdelanie má a má aj čas a chuť a záujem pomáhať novým ľuďom, že už nie je zaprataný klientami, je veľmi náročné. A na tých sociálnych sieťach vie byť každý odborník, stačí mať veľké prsia alebo dobrý sixpack a pomaly každý je odborník, takže na tom Instagrame treba byť extra opatrný a dnes už ten online svet tiež funguje tak, že ak sa ten tréner hneď zaujíma možno o nejakú diagnostiku, že OK, že ako sa máš, či ťa bolí rameno, keď robíš zhyby, pošli mi video, ako robíš zhyb, klik a od toho sa odrazíme, že keď ten tréner má od začiatku záujem od toho klienta, že na aký má level toho fitness alebo zdravia, tak tam si myslím, že nikdy nepôjdeme nejakou zlou cestou a ten klient si tam nájde to svoje a ten tréner mu môže pomôcť. Ak je to one-man show, že ten tréner ide seba a svoj six-pack a aký je super a koľko spraví z hybov a nejaký je úžasný a o ničom inom nerozpráva, tak bohužiaľ toto je obraz doby a u takého trénera klient toho veľa nenájde. Takže treba byť opatrný a možno vyskúšať 3-4 ľudí a vyskúšať si aj rôzne štýly, gymy, fitness centra, rôzny prístup k tomu zdraviu. Takže má to ten klient v dnešnej dobe ťažké. No to má to teda. Keď si človek, ktorý sa chceš naučiť všetko sám, čiže povieš si, že nejde cestou trénera, si potrebuješ si odkladať peniaze do ponožky a nie si ochotný vlastne podporiť človeka, ktorý to študoval alebo ktorý sa tomu venuje a chceš začať športovať sám. Čo by mal človek urobiť ako prvé, keď začínaš kvázi športovať sám? Dám ti napríklad dva príklady ti poviem, že som človek, ktorý má miernu nadvahu. Vidíš svojich kamarátov, všetkých, ktorí športujú a behajú a schudli. Hej. Čiže je nový rok, začínajú ľudia predsavzatia, síce je lockdown, ale proste bohužiaľ. Chceš ísť behať, môžeš ísť behať do extravilánu, v rámci okresu samozrejme. A proste dáš si ten cieľ, 10 kilometrov, že chceš odbehnúť. Čo by mal ten človek urobiť, keď začína? Ako prvé napríklad, alebo prvých pár vecí, ktoré by nemal preskočiť, aby sa mu nestalo niečo zlé.
taký pohľad toho fyzioterapeuta a trénera zároveň. Čo je dôležité, že ako si povedal, že ten beh, alebo fitness, alebo gymnastika, kalistenika, že všetko mi veľakrát príde také paternizované. Ten pattern z angličtiny pre mňa znamená, že robíme nejaký súbor cvičení, ktorý niekto nejak pomenoval. Že toto je zhyb, toto je drep, toto je bežím. Ale ľudia v dnešnej dobe, prečo aj ja mám plnú ordináciu, je to kvôli tomu, že ľudia nemajú základné pohybové návyky, ako je spraviť drep, ako je spraviť výpad, dať ruku nad hlavu, zohnúť sa po nejaký predmet. Takže my z toho sedenia a z toho stresu a z toho, že sme od 8 rokov prikovaní k stoličkám, sa naše telo prispôsobilo veľmi sedavému a neaktívnemu životu. Čiže keď neaktívny človek, ktorý má nadváhu, začne robiť akýkoľvek paternizovaný alebo nejaký súbor cvičení, tak automaticky na seba šije takú búdu a môže to dopadnúť zle v podobe zranenia alebo nejakého metabolického ochorenia, preťaženia a podobne. Takže tu je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, či ja mám telo na to, aby som mohol behať, robiť zhyby, robiť kliky. A ak nemám, tak ten tréner alebo ten človek, ktorý ma vedie k tomu športu, tak by mal byť dostatočne múdry a kvalifikovaný na to vysvetliť mi, že počkaj, predtým, jak pôjdeme behať, skúsme znížiť telesnú hmotnosť, tu je nejaký bicykel, ktorý je pre teba oveľa šetrnejší zo začiatku, budeš bicyklovať, a keď chceš veľmi teda behať, nastavíme to telo tak, aby si mohol pracovať. Ak tam není ten tréner, tak máme dostatočne online informácií uvedomiť si, že ako vznikajú bolesti klbov a podobne. Takže predtým, ako si dáme predsavzatie, že chcem schudnúť a začnem behať, a predtým, ako začnem mať bolesti, si možno naliať čistého vína, že fúha, ale ja som 10 rokov nič nerobil. Takže tu opäť taký ten zdravý sedliacky rozum a ten na Orave je, ten v mestách moc není, na Orave sú chlapi a ženy taký schopnejší život, alebo v tých ťažkých podmienkach sa museli naučiť žiť. Ale skôr, prečo o tom hovorím, je, že tak zdravo si odpovedať, že asi nebude dobré pre mňa, keď mám nadváhu, behať. Že skúsim nežrať a dám si pozor na jedlo. Že dá sa, určite sám vieš, že dá sa pomerne veľa hmotností stratiť už len tým, že zmení svoje stravovacie návyky. Hej. No ja som si tým prešiel, takže viem presne, o čom hovoríš a tiež som išiel asi tou lepšou cestou. Mal som dobrého trénera, ktorý ma do toho dostal. To akože nemusí, to je jasné. Čiže nestačí si kúpiť pekné tenisky za 200 €, kúpiť si leginy a ísť behať. Proste človek musí začať tým, že sa postaví pred zrkadlo a povie si, že OK, tu nám mám tieto šumky a toto a idem proste začať niečo robiť, ale nejdem hneď vonku behať, ale skúsim ísť do toho fitka, sadnem si na ten bicykel, alebo sa začnem prechádzať, alebo proste začnem nejak zapájať to telo, zapájať metabolizmus, zmenou stravy a začne fungovať takto a môžeme ísť hlbšie, hej, môžeme z takýchto ľudí, 90%, ja nechcem tu dávať percent, alebo nemám výskum nejaký za tým, ale 90% mojich klientov som presvedčený, že všetky ich bolesti pramenia z tohto, že robia veci tak, že si spôsobujú obrovský stres, damage a ubližujú si. Znamená, že človek, ktorý nespí, má málo jedla a ešte aj to jedlo, čo má, je nekvalitné, má málo vody a preťažuje sa športami, ktoré sú intenzívne, alebo aktivitami, ktoré sú intenzívne. To sú moji klienti, ktorí za mnou chodia s bolestiami klbov, svalov, šliach, úponov, vyhorením, depresiami a tak ďalej. Čiže ja viem, o čom hovorím a viem, že ten dôvod není crossfit, alebo kalistenika, alebo hokej. Ten dôvod je, že ten človek žije život, ktorý ho nepripravuje na tréning a športovú aktivitu. Ten mozog to chce, tá hlava si to pýta a búši, ale to telo nie je pripravené. Takže toto je aj práca fyzioterapeuta, moja práca, to tým ľuďom vysvetliť, že teba bolí chrbát, lebo je toho na teba moc a máš zlý životný štýl. Poďme zlepšiť tvoj životný štýl, znížiť intenzitu tréningu a potom sa budeš mať lepšie, budeš lepšie vyzerať a potom bude možno aj to, že spravíš 100 klikov, 100 zhybov, 100 drepov. Dajme tomu napríklad. Hej. A to sa nebavíme o ľuďoch po 30-ke, 40-ke, 50-ke. Už som to videl aj u 20-tníkov a mladých ľudí, že sú totálne vyhorení a majú to telo v zápaloch.
Mne tam chýba ešte jedna vec, ale tak to sme sa dohodli. Pretože to, myslím si, že to je dosť dôležité a treba k tomu povedať asi viacej a to je rozcvička. Proste veľa ľudí, aj ja mám takú skúsenosť, že veľa ľudí príde do fitka, ku nám do workout parku, alebo ku nám do gymu, alebo hoci kde a proste tí chalani, alebo celkovo tí ľudia sa nerozcvičujú. Priznám sa, že ja tiež niekedy nemám takú chuť sa rozcvičovať tak poctivo, ako by som sa mal, ale viem, čo moje telo zvládne, viem, aký ide ma tréning a viem, ako to bude pracovať so mňou, ale snažím sa proste rozcvičiť. Vždy stráviť nejaký čas tou rozcvičkou, ale ja športujem aktívne denne 7 rokov. To telo už pracuje inak, ako pracuje človeka, ktorý práve začína. A práve tá rozcvička si myslím, že je jednou z takých dosť dôležitých vecí, aj čo sa týka toho fyziopohľadu, aj samotného toho výkonu. Predsa, ak idem podávať nejaký výkon, tak telo by sa malo zahriať, to máš takisto s autom. Keď ideš niekde na aute, tak ho naštartuješ a nedáš ho hneď na plyn na podlahu, ale proste počkáš, kým sa zohreje a až potom ti to poriadne pôjde. Hej, čiže prosím ťa, tvoja rozcvička, alebo respektíve taká ideálna rozcvička pre športovcov by mala trvať koľko minút a čo by mala obsahovať? Záleží od športu. Dneska som mal ráno tréning s boxeristami, ktorí majú rannú rozcvičku 30 minút skoro, kde rozcvičujú každý jeden klb, rozcvičujú metabolicky to telo, či zvýšia teplotu telesnú, zvýšia srdcovú frekvenciu, čiže u tých profíkov to vidíš. Že profíka nevidíš prísť na tréning bez rozcvičky. To som nikdy nevidel. My, amatéri, tí, čo sme není zaplatení za to, že športujeme a musíme si ukradnúť ten tréning, tak trošku pankujeme tú rozcvičku, ale ja osobne naše telo je stvorené z ako keby taký fluid, ako keby naplníš neopren, keď si vieš predstaviť neopren vodou, keby je naplnený, tak to je naše telo. 90% nášho tela tvorí voda. A tá voda sa v tele nejakým spôsobom pohybuje, takže ty keď si sadneš na bicykel alebo spravíš nejaké jumping jacks alebo angličáky alebo vykrúžiš každý jeden klb do tých rotácií, ktoré tie klby prirodzene majú, tak tebe sa ten fluid, tá tekutina v tele začne pohybovať, zvýši sa ti telesná teplota, zvýši sa ti srdcový tlak a toto je cieľ tej rozcvičky. Takže tá špecifikácia je podľa toho športu. Keď sa budeme baviť o kalestenike, tak by som určite začal ľahkým zahriatím, napríklad švíhadlo, pretože tam je aj ten skok, preskok, ten lymfatický systém sa tam pohybuje ešte intenzívnejšie. Začal by som s každým jedným klbom, čiže od krku, ramena, lakťov, hrudnej chrbtice, bedra, jedného, druhého, kolien, členkov. Rozcvičil by som každý jeden klb, možno nie dlho, 5 krúžkov do každej strany, tak aby do 10-12 minút som bol kompletne rozcvičený, zapotený, trošku zadýchaný a už je môj systém jak metabolicky, tak cez ten centrálny nervový systém pripravený ísť aj intenzívnejší tréning. Pretože tá rozcvička potom bude pokračovať už keď pôjdeš tie prvé sety tých zhybov alebo klikov. Takže určite zvýšiť tep a zlepšiť mobilitu. Takže toto by si mali ľudia v prvom rade načítať. Druhý rozcviček. Ja si pamätám, že ty si s Mišom Barberom robil jedno video, v ktorom bolo spomínané nejaké bolesti chrbta a takéto. Dýchanie, ale toto nechcem poukazovať na toto video. Samozrejme, ľudia si to môžu nájsť, keď budú chcieť. Je to u Miša Barbera na jeho YouTubeovom kanáli, ale chcem poukázať na Mišové videá, ktoré on dáva ako rozcvičky. Má tam veľmi veľa skvelých videí. Michal Barber je majster sveta vo fitness, ktorý začal fungovať ako chlapec z ulice, parkourom, freerunom, kalistenikou, street workoutom a sa dostal vlastne kulturistikou. Kulturistike a stal sa z neho majster sveta aj vo fitness. Čo je super, že aj takíto ľudia, ako napríklad Miško, urobili to, že dali svoje know-how ľuďom zdarma na YouTube a proste ľudia si to môžu načítať. Čiže odporúčam pozrieť si určite jeho kanál na YouTube, aby našli, ako sa rozcvičiť. Nájdu tam aj základné také cviky k tomu. A všetky tie veci, ktoré potrebuje športovec k nejakému základu. Spomínal si tam, že si sa stretol s deťmi, alebo teda s mladistvými, ktorí nemajú pohybovú prípravu správnu.
je to problém škôl, alebo je to problém rodičov, lebo ja akože osobne si myslím, že telesná výchova bola dosť zanedbávaná na základných školách. A vraj sa to zhoršuje. Takže super. No. Nemám deti, neviem povedať, nepýtam sa na to mojich rovesníkov, ktoré majú deti na základnej škole, ale sám vidím, keď príde ku nám niekto cvičiť, alebo respektíve, keď mi nejaký môj známy povie, že má syna, chcel by začať cvičiť a ukáže mi ho, alebo dovedie ho za nami na tréning do workout parku a proste tí chlapci sa nevedia pohnúť. To je smutná realita a stretol som sa s tým aj ja, dokonca aj v profišporte, že majú deti veľmi chabú tú základnú pohybovú prípravu a takú kontrolu nad svojím telom. A tá tvoja otázka, že kde hľadať vinníka, myslím, že je to systém, tak ako veľa vecí na Slovensku je systémový problém. Nie je to problém v ľuďoch, alebo že by sme boli nejaké lemry. Skôr je problém v tom, že nemáme štruktúru, ktorá by podporovala mladých ľudí športovať. Je to možno otázka peňazí, možno otázka ambícií, ministerstiev. Ide mi skôr o to, že aj tí rodičia majú čoraz menej asi času na tie svoje deti. Takže je to veľmi na nás, aj napríklad na tebe, že máš dosah na chalanov a každý podľa mňa chlapec chce v určitej dobe vyzerať dobre, spraviť zhyb, klik, mať trochu telo, za ktoré sa nehambí a takýchto ľudí, už veľmi mladých, ty máš pod rukou, takže ja tak spolieham na teba a na ľudí okolo mňa, že tréneri budú tieto deti viesť k tomu. Oslovil ma teraz kanoistický tréner, ktorý pracuje s deťmi. Spolupracujem s trénermi, ktorí sa začnú venovať deťom v podstate zadarmo, nemajú z toho nič a chcú tým deťom pomôcť v tom športe, v tom zdraví. Takže stretávam skvelých ľudí, ktorí zadarmo robia to, že posúvajú tie deti dopredu a myslím, že je to naša veľká zodpovednosť a mala by byť ambícia robiť aj zadarmo a pomáhať tým deckám hýbať sa vpred. No ja môžem povedať, že ako sme otvorili našu Kingzonu, tak prišla za nami Peťka Ižová, ona jazdí vodný slalom v Dolnom Kubine a začala trénovať s nami vlastne kalisteniku a to dievča je úplne inde. Keď si zoberiem, má 16 rokov a porovnám s inými 16-ročnými, ktorí sa samozrejme nevenujú športu, ale ona sa tomu športu venuje tak je zdravo poháňaná rodičmi, že proste není to ten typ rodiča, ktorý za každú cenu musí byť môj Jožko najlepší. A ja som sa aj stretol, niekoľkokrát aj som počul, že napríklad pri kolektívnych športoch sú najväčší problém nie zlé výsledky toho tímu, ani zlý nejaký tréningový proces, ale väčšinou sú najväčší problém rodičia, ktorí za to, že majú, ja neviem, jedného syna, ktorý sa venuje tomu športu, takže on musí byť ten najlepší. Oni zasahujú do tréningového procesu rodičom. Určite si sa s tým stretol, že to je fakt tragédia, keď rodič príde na tréning, on tam nemá čo robiť. Proste je tam tréner, ktorý je vzdelaný, je zodpovedný za tie deti a on má zodpovednosť za ich rastom, za ich výsledkami. A ja verím tomu, že toto bude počúvať aj nejaký rodič, ktorý reálne má dieťa v nejakom krúžku, kde je kolektívny šport, či je to hokej, futbal, basketbal a nájde sa v týchto slovách, čo som teraz vravel o tom, že zasahuje do toho tréningového procesu. A už dúfam, že to je človek, ktorý v živote nešportoval, lebo taký sa nemá čo vyjadrovať k nejakému tréningovému procesu svojich detí. Áno, ale zase na obranu, aby som ti trošku oponoval a nesúhlasil. Určite je to zlé. Určite, keď sa egomaniacký rodič nájde v takomto tíme alebo v športe a ubližuje tomu dieťaťu, tak tam treba zakročiť a tam ten tréner musí jasne stanoviť tie hranice, kde ten rodič je. Zase na druhú stranu musíme si povedať, že keby nie je pán Vlha, tak neexistuje Petra Vlhová. Keby nie je ambícia napríklad od Števa Svitka robiť tak veľa pre motocross, tak by neexistoval Števo Svitko. Takže ten rodič v dnešnej dobe v situácii, ktorá je v slovenskom športe, je hlavný sponzor a dotuje to dieťa veľmi, veľmi dlho, dokonca až do momentu, kedy sa dostane na svetový pohár. Tam sa možno začne zaujímať
nejaká asociácia a získajú sa nejaké peniaze z ministerstiev alebo iných sponzorov, čo sa týka toho financovania, je toto, že ten rodič tam má obrovskú ambíciu. A keď sa pozrieš aj na športovcov, môžeme si vybrať nejaké hviezdy, jak bol Tiger Woods alebo Shaun White v snowboardingu, tak vždy tam je rodič, veľmi silný element, ktorý toho športovca tlačí vpred ako dieťa a dáva ho na ten piedestál a tak sa tvorí šampión. Takisto vo fight športoch je to vidieť, že ten fenomén toho rodiča, že má ambíciu, že to decko bude dobré a bude najlepšie na svete, tak ide to od toho rodiča a ten vzor ten rodič dáva, ale to, čo si povedal, ten vzor by mal byť pozitívny, nie negatívny, nie egomaniacký a ten rodič by sa tomu dieťaťu mal veľmi veľa venovať. Takže to je ten fakt a je to pekné, keď ten rodič tomu dieťaťu dá cez ten šport ten vzor, jak funguje fair play, že musí makať, že jak to vyzerá, keď sa mu nedarí dostať sa z dola hore. To sú také pekné veci a ja tiež svoje deti plánujem viesť k športu, aj k profi športu a trošku mi príde také naivné povedať si, že však to dieťa si vybere same, či bude profik. 15-ročné decko sa chce hrať, mať frajerky a mať dobrý čas. Nie chodiť na svetové poháre v dodávke. Hej. To si musíme povedať na rovinu, že tá ambícia rodiča je veľká. Alebo trénera. Ale zase aj rodičia by mali podľa mňa brať ohľad na to, že keď oni dotujú to dieťa, tak by mali rešpektovať toho trénera a ten tým, 100%. Ktorý je okolo neho. Ja som to skôr myslel v tejto rovine, že nebyť, aby rodič nebol ten tréner, ale aby mal trénera a rešpektoval ho. A myslím si, že to dieťa sa necíti tak dobre na tom tréningu, keď má rodiča za mantinelom a ten rodič po ňom kričí. To je na facku, ja som toto videl párkrát. A ten tréner veľakrát musel zakročiť a vyhodiť toho rodiča normálne z tréningu a niekedy bohužiaľ aj za obeť toho, že príde aj od toho športovca, ale bohužiaľ toto sa deje a to ego a to maniactvo v tom športe vidím až také xenofóbne a mrzí ma to, pretože to ubližuje športu a tým mladým talentom a tým mladým športovcom. Aj ja ako fyzioterapeut mám dosah na to veľakrát sa pobaviť s tým rodičom alebo priamo s tým športovcom a vysvetliť, čo sa tam deje. Takže v tom profi športe je veľa negatívnych emócií, aj zlých vzťahov a všeli, čo sa tam deje, s čím ja sa tak trošku vysporiadávam občas a tiež mi to robí headache. Spomínaš mladých športovcov, nejaké nádejné talenty. Každý, kto si pozrie tvoj Instagram a sleduje ťa, alebo tvoje sociálne siete, tak vie, že aj som to spomínal v úvode, spolupracuješ s ľuďmi, ktorí sú úspešní, ktorí sú v podstate profi športovci väčšinou. A aké to je? Zoberme si v blízkom kontakte alebo blízkej spolupráci so Slovenskou snowboardovou asociáciou s freestyle lyžiarmi a snowboardistami, ak to mám správne povedať. Videl som, že spolupracuješ s českými snowboardistami, ďalej máš tam ski alpinistu jedného. Kuba Šiarníka. Áno, spomínal si teraz boxeristov od Akadémie Tomiho Kidakovača. Presne tak. A ešte tam máš vodného slalomára. Konkrétne teraz Maťo Halčín v príprave. Áno, výborné. Čiže v podstate máš dosť široký záber športov. Takých skôr netradičných, čo je super, pretože není šport len hokej, fotbal, basketbal. Tam sme skončili, že na Slovensku máme tie vodné športy na neskutočnej úrovni. Fight, čo sa týka tých fight športov, je MMA, alebo box, alebo kickbox, judistov. Máme jedných z najlepších na svete, takže ja vďačím za to, že som mohol vidieť aj športy ako je skateboarding, motocross ako reprezentant hlavný Števo Svitko. Takže rôzne športy, rôzne pohyby, rôzna mentálna príprava. Takže bolo to veľmi pestré a náročné a ja ako fyzio sa musím každému trošku prispôsobiť, lebo nemôžeš, dajme tomu gymnastku, buchnúť po trapeze a povedať, že tak poď makaj, hej. Mení sa ten prístup, tak aj ja sa musím meniť, čo mne dodáva trošku, že aj ja si to ego musím strážiť a dávať si pozor na ústa, čo kde poviem, že nič není čierna a biela. Takže tomu vďačím veľmi, že som bol podporovaný rôznymi ľuďmi, ktorí mi pomohli dostať sa
k takýmto športom a je to super, užívam si to. Je to v podstate individuálny prístup ku každému klientovi, ktorého si musí celé načítať. Není to... To živá bytosť. Je to živá bytosť, ale je to všetko individuálne. Ty chodíš s nimi na sústredenia, predpokladám. Alebo ja to viem, ľudia to nevedia, asi tí, čo ťa nepoznajú. Na svetové poháre, majstrovstvá sveta som absolvoval s kanoistami. Na tie najprestížnejšie preteky som sa dostal. Bohužiaľ nie som teraz na Dakare so Števom, pretože to korona trošičku nám skomplikovala. Držím Števovi palce, dneska mal ďalšiu etapu, takže dostanem sa určite na tie najprestížnejšie preteky s tými športovcami. Hej. Ja verím, že tento podcast navštíví aj Števo Svitko, nie asi hneď, keď sa vráti z Dakaru, ale keď bude mať viacej času, no hneď asi nie, lebo čak kto bude chodiť do podcastu, kde bude mať 50 poslucháčov. Ja si strašne želám, aby ešte tam spravil výsledok, ako podľa mňa úspech už je to, že dokončí vôbec niekto ten Dakar, že to nie je samozrejmosť dokončiť len to psycho a Števo to s prehľadom dáva, takže veľmi zaujímavé. Tiež, že človek by povedal, že on sedí na motorke, však nič nerobí celý deň. No, není to tak, že sedieť na hentej motorke v tých rýchlostiach. Števo je pre mňa jeden z najväčších športovcov na svete, akých som stretol, čo sa týka vytrvalosti a mentálnej takej tej zdatnosti. Števo medzi top 3 určite. Ten by mohol ísť do klietky. Budeme ho sledovať ďalej. Možno zmení šport, ja ho tak trošičku lámem, aby... Odišiel do MMA. Hej, napríklad. Jasné. Ale nemá, on je taký dobrý chlapec, zoravý, vieš, on sa nikdy nepobil asi ani v krčme, vieš. Ale tak on je zo Žaškova, vieš, takže tam je to dosť možné, že v tom Žaškove sa udialo kopec vecí, keď šiel okolo krčmy z tréningu domov. To sa ho tu musíš opýtať. To sa určite opýtam. Ja viem, že snowboardisti, freestyleoví lyžiari sú takí pankáči trošku. Neviem, ako je to teraz. Poznám tú starú... Je to freestyle. Tú starú generáciu poznám, zažil som si veľa, chodil som ako DJ hrávať na afterky po snowboardových závodoch. Ale to bolo asi trošku iné a o tom by som sa nebavil, ale prosím ťa, nejaký zážitok. Viem, že si bol minulú sezónu s chalanmi dosť často na horách. Zmenil sa ten šport. Je to o rotáciách v tom vzduchu, o tých trikoch, o sponzoroch, o peniazoch. Ty potrebuješ obrovské prachy na ten rok, aby si vôbec mohol ísť na výjazd. Potrebuješ peniaze veľké, takže je to iný šport, jak to býval. Veľké značky sa točia okolo toho športu. Stal sa to FIS šport, čiže je to pod FISom. To je isté ako zjazdové lyžovanie. Je to na olympiáde, takže už to nie je len zábava a dobrý čas. Myslím si, že to už odzvonilo tomuto športu. Tá stará generácia hovorí, že je to na škodu. Ja si zase myslím, že je to super, ak sme sa bavili pre tie deti, že keď tie deti vidia, že máme nejakú Klaudiu Medlovú, ktorá je na olympiáde v snowboardingu a že to je strašne cool a moc prajem tomu športu, aby sa mu darilo naďalej u nás. Máme na to podmienky. Ako je to so sponzormi? Respektíve nie ani so sponzormi, ale koľko stojí napríklad... Rodič je najväčší sponzor. Si so Zolom Strculom si v kontakte koľko Zolko už není profík, ale keď sa bavíme o nejakom... Ja už som toto hovoril aj v minulosti, myslím, že to nie je nejaké tajomstvo, keď si spočítaš, že máš nejaké výjazdy za snehom do parkov, platíš park, platíš hotel, platíš trénera, platíš fyzoša, tak minimálne tých 100 000 eur na rok pre snowboardistu, ktorý chce aktívne snowboardovať, byť konkurencieschopný Američanom, Kanaďanom, Švajčiarom, tak sa bavíme o minime 100 000 eur, ktoré z veľkej časti idú z vlastných prostriedkov, potom tam niečo pomôže, samozrejme, buď asociácia, nejaký štátny útvar, alebo potom sú to sponzory, kde sa väčšinou pohybujú energetické nápoje, ako je Red Bull. Môžeme poďakovať Red Bullu za to, že podporuje adrenalinových športovcov a nielen tých, ale ja môžem aj z našej skúsenosti povedať, že Red Bull podporuje aj našu súťaž. A za čo akože fakt rešpekt len preto, že my sme boli v podstate nič, nemali sme žiadnu súťaž, nemali sme žiadne meno, postavili sme park v Dolnom Kubine a oslovili sme Red Bull a oni nám dali prvý rok príležitosť sa ukázať, urobili sme jednu otváračku, urobili sme súťaž a zrazu je proste s Red Bullom úplne iná spolupráca a sú naklonení každému projektu, ktorý robíme, každej veci a to je super, že vlastne sa nájdú aj takéto firmy. A ja som taký trochu projekt
v rámci iniciatívy Československého Red Bullu, pretože chceli športovcom okrem plechovky a peňazí dať aj ako keby extra starostlivosť a ten fyzioterapeut, mentálny coach je veľmi dôležitý v tom športe, takže takto aj ja ďakujem a spolupracujem s Red Bullom na takejto úrovni a je to super, pretože ten šport my môžeme meniť aj takouto formou na Slovensku. Že tie prostriedky z toho súkromného sektoru a nechcem povedať, že zo západu, ale áno, je to stále zo západu, že stále sa bohužiaľ tvári, je vidieť, že je to taký trošku západ a východ, tak sa na Slovensku aj vďaka tomu ten šport posúva vpred a tá úroveň sa zvyšuje. Že tá kvalita tých služieb, že je tam fyzoš, že je tam mentálny coach, že sa rieši strava, že ten športovec sa cíti dobre, že ten športovec premýšľa inak nad tým športom, tak tam aj takíto sponzori majú tú ako keby úlohu a je to super. No to teda, že ja sa spýtam ešte takúto vec. Ty sa staráš vlastne o regeneráciu, o fyziostránku človeka na sústredeniach, ale teraz mi povedz, obuvníkové deti chodia bose? Mega. Ale čiže, lepší sa to. To ma, akože, dneska, keď som sa pripravoval na tento podcast, tak Zuzka sa ma opýtala, že mňa by zaujímalo, že či Kubo reálne sa venuje regenerácii, že či on chodí, ja neviem, do sauny, na masáž, či má nejakého svojho fyzioterapeuta, ako často regeneruje, pretože my sa bavíme o tebe ako o človeku, ktorý sa stará o zdravie človeka a ty, jasne, venuje sa aj aktívne športu, chodíš na skialpy, chodíš na bicykle, venuje sa cvičeniu a k tomu všetkému, k tomu aktívnemu životu je potrebná regenerácia. 100% súhlasím. Čo ty? Ty mi povedz. Ja som... Hambil by som sa. Kedy si bol naposledy na masáži napríklad? Včera. Mali sme, ale poviem ti, čo je za tým. Nebude to nič nevhodné. Ja by som sa hambil, keby mi visí brucho veľké a som vyhoretý negatívny človek, ktorý sa necíti dobre. Ja potrebujem byť pri ľuďoch fit, ja potrebujem mať energiu, potrebujem znášať ich starosti, takže sa fyzicky kondične, ten kondičný tréning ma chytil na Orave, pretože máš možnosti nebyť na bežiacom páse, ale byť v hore, ísť na turistiku, ísť na bicykel, ísť zime na skialpy, do toho tá sila mňa veľmi baví, vedieť ovládať to svoje telo. No a čo sa týka tej regenerácie, tak sú prístroje v dnešnej dobe, technickej, technologickej, máme prístroje, že nepotrebuješ ani človeka. Čiže od elektroliečby po lymfodrenáž, masážne pištole, stretching, veľa vecí týchto robím. Robím ich dosť pocitovo, že nehovorím, že musí to byť. Keď začínam cítiť, že mám nohy jak bandasky a neviem chodiť, tak trošku si začnem pomáhať napríklad lymfodrenážou. To je klasický prístroj, ktorý navlečieš také návlaky, zapneš a tebe vymasíruje ten prístroj tie nohy a v dnešnej dobe tie technológie sú na takej úrovni, že to naozaj nie je to ľudská ruka, ale spraví to obrovskú službu. Takže ja to využívam pri rehabilitácii a regenerácii mojich športovcov a využívam to aj u seba. Takže som poctivý a tým, že aj trošku si strážim ten svoj voľný čas, že sa naozaj snažím mať ten čas pre seba, tak to už je pre mňa taká regenerácia. Už to, že nemusím robiť a nemusím byť v tom mentálnom zápale, tak tam už to telo regeneruje. Myslím, že to skôr ako fyzická regenerácia je veľmi dôležitá pre ľudí, aj pre mňa tá mentálna. Ja pekne neviem oddychovať. Niekedy povie, že odpočívaj. Keď mi frajerka povie, že však lež a pozeraj telku, tak ja veľakrát som v takom stave, že musím ísť na 21 kilometrovú túru a potom to padne a začnem. Čiže veľakrát aj ten aktívny mentálny oddych od práce, stresu a ľudí je taká regenerácia. Takže lepším sa a mám aj ciele do tohto roka. Nepovedal by som záväzky, že tá regenerácia bude ešte lepšia a chcem sa cítiť dobre, byť bez zranení, takisto aj ja mám občas nejaký výron, nejakú bolesť. Takže ja by som nepovedal, že som dokonalý, ale tiež som není na tej druhej strane, že ako si povedal, že obuvníkovi deti chodia bose. To už tak vďaka Bohu nie je. Spomínal si to, že tie možnosti Oravy a v podstate tohto okolia a všetkého okolo tu, čo tu je, tak máme možnosť ťa zastihnúť niekde
v nejakej ordinácii, alebo je nejaká možnosť sa k tebe dostať? Lebo viem, sám posielam ľudí za tebou, keď niekto sa mi ozve, že má nejaký problém, tak ty si asi jeden z mála kontaktov, ktorý posúvam ďalej bez toho, aby som sa bál, že čo sa tomu človeku stane. A máš nejaké plány do budúcna, že ja neviem, otváraš ordináciu, ideš si tu robiť nejaké svoje vlastné fitness centrum, alebo ideš niečo rozbehnúť svoje, kde by ťa ľudia mohli reálne nájsť, kde budeš mať stály kontakt a nebudú ti písať iba cez Instagram alebo cez Facebook? Určite. Mám v pláne otvárať ordináciu pre verejnosť v Liptovskom Mikuláši. To prišlo ako rozhodnutie, že som našiel veľmi výhodné podmienky na takú ordináciu, kde môžem prijať ľudí. V Dolnom Kubíne verím, že vo vašom gyme nájdeme ten čas, že otvoríme brány pre ľudí a že sa to vráti všetko do normálu a že budeme môcť spolupracovať s vami na pohybe, pretože ja nemám rád takú ako keby pasívnu, že tu si láhni, ja ťa vymasírujem, že som jeden z tých fyzioterapeutov, ktorý rád príde do gymu za tým človekom a že nalajeme si čistého vína, že ukáž mi, aký máš drep, ukáž mi, ako robíš hyb, pozrieme, ako ti fungujú lopatky, ako dýcháš, prečo ti robí problém nejaký prvok napríklad, že kopu ľudí príde s tým, že mám hrozné problémy v stojke a zistí, že ten človek nemá mobilitu v zápesti. Takže začnem s ním pracovať priamo v gyme na tom zápesti, že nepotrebujem stolík a biely plášť, aby som mohol s tým človekom robiť. Takže... Ale vyzeralo by to dobre. Hej. No, vyzerá ľudia, to je syndrom bieleho plášťa, vieš. Ale ja som taký není, ja rád nosím šiltačky dozadu a trošku robím taký ten freestyle z toho, že ľudia nepotrebujú takéto mať medicínu a doktora. Ľudia sa potrebujú pohybovať zdravo, kvalitne, často a to je moja úloha. Takže ja aj tak chodím rôzne po gymoch, robím rôzne workshopy a takže ľudia ma môžu zastihnúť aj tam. Častokrát vyvesím na Instagram alebo na Facebook, pokiaľ sme neboli v týchto obmedzeniach workshop, kde sa môžu tí ľudia prihlásiť. Plánovali sme my vo vašom gyme niečo, takže verím, že sa to čoskoro spustí, lebo mi chýbajú ľudia, chýba mi ten dotyk ľudí, keď toto znie všelijak. Chýba... Vieš, čo chcem povedať? Presne, o čom hovoríš, že ja sa rád ľudí dotýkam, ale nič, už sa v tom zamotal, ne? Ale že ten dotyk na toho človeka, že mať s ním kontakt je pre toho fyzioterapeuta najdôležitejšie, že nedá sa online vybaviť. A už sa stretol s niekým, kto bol akože online fyzioterapeut? Home office. Kopu sme boli takí, boli sme nútení. Pri tej prvej vlne si mal lockdown, hotovo, nikto nikam nemohol ísť. Online tréner, ale akože taký... Ale aj fyzioterapeut. Môj kamarát v Bratislave, Janko Sekereš, mal nejaké koleno, ktorého teda klienta bolelo koleno po zranení a zavreli a nemohli sa stretávať. A teraz potrebuješ držať to koleno v pohybe, lebo tam vzniknú kontraktúry, zápaly. Takže oni cez Skype cvičili, on je ukazoval, jak si to uvoľniť, kam zastabilizovať a fungovalo to. Lenže je to tak veľmi frustrujúce, keď si ty zvyknutý mať ten kontakt s tým človekom. Takže ja si do roku 2021 nič iné neželám, len aby sme mohli byť viacej spolu trénovať a riešiť tých našich klientov. Takže verím, že to rozbehneme čoskoro. Verím v to ja, samozrejme. Už sa pomaličky blížime k záveru tohto prvého podcastu pod hrazdami. Ja mám ešte takých pár otázočiek na teba. Čo považuješ za najväčší úspech v tvojom živote? Najväčší úspech... Ja teda si neviem, že som dokázal veľkolepé veci. Dobre, veď môžeš napríklad uviesť, že si trénoval človeka, ktorý bol druhý na olympijských hrách v Londýne v roku 2012, to bolo, myslím. Áno, ja skôr by som povedal, že to sú veľké veci, ale sú to veľké veci pre nich. A pre mňa aj tá olympiáda, ja pevne verím, že sa dostaneme aj na letné olympijské hry, ktoré budú tento rok. S lyžiarmi? Áno. Počkaj, sú lyžiari na tráve. To na existuje. olympiáde? Nie, ešte nie na olympiáde, ale asi bude. Takže verím, že to bude s našimi boxeristami, s ktorými som začal spolupracovať, ale to sú také minoritné veci, nepovažoval by som to za svoj úspech, to je ich úspech. To, že ja som pomohol niekomu, kto bol na olympiáde, zranil sa a pomohol som mu vrátiť sa naspäť, alebo pomôžem športovcovi cítiť sa dobre,
tak to spravil on, ja som mu pomohol. A osobné za také svoje úspechy považujem, že stretávam ľudí a tvorím ani nie značku alebo firmu, ale robím prácu, ktorá ma baví a tvorím vzťahy a spoznávam ten svet z toho uhla športu a pohybu. To je pre mňa obrovský úspech, že to je niečo, čo sa mi najviac podarilo a naďalej darí a preto aj o tom hovorím nadšene, lebo to pokračuje. To není jedna vec, že tu som si kúpil niečo, alebo som dokázal toto, ale každý, aj to, že sa poznáme my dvaja, to, že vzniká tento podcast, že toho môžem byť súčasťou, to sú pre mňa také tie veľké veci, z ktorých ja žijem a verím, že budú pokračovať, takže to ma teší a to sú také moje malé, veľké úspechy, dostať sa napríklad na takýto podcast a baviť sa s tebou o veciach, ktorými žijem. Toto je moje hobby, ja toto riešim deň a noc. Ja ďakujem, že môžeš byť prvým hosťom. Ďalej ma zaujíma každý človek, keď nejako rastie, či už vo svojej profesii, alebo v športe, alebo aj vo svojom živote, tak má nejaký vzor. Ja som premýšľal nad vzormi a ja som až zostal v šoku, že ja nemám a asi som nemal vzor. Ale no, vidíš, že ešte teraz som z toho šoku, že a samozrejme, že som mal takého, jak je, ja neviem, Jean-Claude Van Damme. Teraz cez sviatky som videl s ním film, ja som nedýchal, hej. Ale to není vzor, to je hrdina, ktorého vidíš. Ale vzory, a potom som tak nad tým premýšľal, že mne sa to mení, že keď budem hovoriť o Miškovi Barbierovi, tak Mišo Barbier je v pohybe, o tom, ako pracuje s ľuďmi, o tom, ako miluje pohyb, ako miluje tréning. Tak ja si želám byť ako on. On je môj vzor v tom, že on vie dať ťažký drep, vie spraviť salto, vie snowboardovať, vie komunikovať s ľuďmi, dobre vyzerá, je milý a to všetko ti tak ako povie, že wow, že ja by som chcel byť raz ako on. Myslím, že hovorím za veľa chalanov, lebo Mišo Barbier je taká ikona. To je ikona, no. Hej, ale aj to, že ty si sa pustil v Dolnom Kubíne do projektu mať vlastný gym, mať vlastnú súťaž, mať svoj podcast, tak aj v tomto si pre mňa vzor. Čiže mne sa to tak mení, že podľa toho, čo ja práve riešim v živote, tak tie vzory mi tak pristupujú a učím sa od tých ľudí, že že on sa nebojí spraviť podcast, že on sa nebojí teraz ísť si za tým. Takže takíto ľudia sú moji keby vzory, dajme tomu, a inšpirujú ma k tomu, aby som ja sa nebál a nebol lenivý a nestagnoval, neprokrastinoval nad svojou kariérou a nad svojím životom. Takže tých vzorov som mal v živote viacero, ale Jean-Claude Van Damme si zostáva. Čiže to ostatní ľudia sú vlastne tvojou inšpiráciou. Ale aj vzormi zároveň. Je to taký vzor, že ti niekto dá ten ako keby ten pohľad na tú vec, že Mišo Barbier tiež nemá nejaké extra vzdelanie. On nemá tituly pred menom, on nie je profi, ale on je inžinier mobility. Je to mladý a je veľmi mladý. Je veľmi mladý, práve to, že on má 22-23 rokov. A mi povedz, ktorý doktor, fyzio, alebo nazvíme koho, odborník, má dosah na ľudí ako Mišo Barbier. Ako Mišo Barbier, presne tak. A Mišo Barbier nehovorí tým ľuďom hlúposti. Nie. Práve, že on je človek, ktorému reálne to verím a viem, že si celou tou tráťou prešiel. Že a vyvíja sa, že on za rok presne bude ešte kvalitnejší content prinášať pre ľudí. Takže to sú tie vzory a potreboval som sa tomu aj ja naučiť, lebo mi odstrelilo ego a odstrelilo mi dekel z toho, aký som ja úspešný a s kým ja všetkým robím a čo mne niekto bude hovoriť, jak ja mám trénovať ľudí, ja viem, jak treba trénovať ľudí. A ja bol som v tej situácii a potom som si uvedomil, že jednak nikto nemá rád, nikto ti nikam nezavolá, lebo si jedno meno a naučil som sa takej spolupráce, čiže každý jeden môj kolega, človek, ktorý robí s ľuďmi, je v našej tej branži fitness, zdravia, pohybu, tak je v určitej fáze toho nášho vzťahu v tej našej komunikácii pre mňa vzor a ja sa od každého učím. Vďaka tomu asi som aj kde som a stále sa to vyvíja, že vy ma vlastne posúvate tam, kde ja idem a toto môže byť vzájomné a toto není
nie je trend na Slovensku. Toto skôr je taká... Každý si, veľa ľudí si ide to ego a tú svoju cestu si razí a ja si myslím, že aj my z King of the North alebo aj z Kingzone sme takým iným príkladom toho, že každý si zastáva tú svoju pozíciu v tom združení a niekto sa stará o sponzorov, niekto sa stará o jedinečnosť tej súťaže, niekto sa stará o tú technickú stránku, technickú myslím akože nájmy, prerábky vecí, zase druhý sa stará o design a tretí sa stará o tú technickú stránku, čo sa týka športu. To je jasné, ja som projektant, Mišo je tréner, Zirus, Robo je dizajner. Proste my traja sa staráme o túto časť a nejde to tak, že budeš si honiť ego, že ja som projektant, vieš, juchu, vieš. Že ja som spravil túto súťaž. My sme tým a proste ideme ako tým a ja budem rád, keď my nadviažeme a rozšírime tú spoluprácu aj do toho fyzia, lebo reálne nemáme toľko tých fyzioterapeutov okolo a hlavne v Kubine nie sú takí, čo by chceli alebo čo by chápali tú našu ideu. Ja by som aj na toto nadviazal, že v Kubíne a celkovo v tých malých mestách kvalitní vzdelaní ľudia trošku ušli za tou prácou a taká moja viera v to, že aj v Kubíne vďaka tebe som aj spoznal ľudí, ktorí ešte žijú mimo Dolný Kubín a vracajú sa sem na sviatky a sú veľmi šikovní, majú talent piecť, majú talent robiť kávu, majú talent s hudbou, majú fakt talent robiť veci na špičkovej svetovej úrovni. A ja verím, že sa vrátia domov a že spravíme takú vzboru a skvalitníme služby napríklad aj v Dolnom Kubine, že prečo by mesto s 20 000 obyvateľmi malo mať horších fyzioterapeutov a doktorov ako mesto s 500 000 ľuďmi alebo s 1 000 000 ľuďmi. To mi nedáva logiku, to mi nevychádza a preto si želám a aj som sa aj jadal do takej pozícii, že som prišiel z Prahy a vedel som, že nie, že si pohorším, ale idem do iného prostredia, inak to bude fungovať, inak budem získavať klientov, inakšie potreby tí ľudia majú, ale veľmi ma to baví a myslím, že je tu priestor aj spolupracovať s ľuďmi podobného odboru a pomáhať ľuďom. Takže toto je taká správa pre všetkých, ktorí sú po svete. Vráťte sa domov. Všetci sa vráťme domov, budeme tvoriť jeden krásny okres Dolný Kubín a budeme si to nažiť jak v rozprávke. Je to taký idealizmus a mňa aj môj tatko hovorí často, že som veľmi naivný a mňa táto naivita baví. Si môžeme podať ruky. Hej. Ale stále si myslím, že to vie fungovať a teším sa na to, že aj tu ľudia si zaslúžia vedieť napríklad o tom pohybe viacej, vedieť, ako sa rozcvičiť, vedieť, ako trénovať. Je tu veľa triatlonistov, skialpinistov, ľudia, ktorí trénujú skoro ako profíci. Takže títo ľudia potrebujú pomoc a verím, že budem mať dobrý dosah na týchto ľudí, budem im vedieť pomôcť aj v spolupráci s ďalšími. Takže to je taký ešte môj odkaz na záver, že som rád, že ste ma prijali medzi seba, chlapca z juhu. Veľakrát to mám ťažké, vieš, mne to tak povedia, že Maďar došiel. Že nevie odhazovať sneh a tak, vieš, že občas to dostávam pocítiť. Ja som ti chcel navrhnúť, že keď si vravel o tom, že ak sa chodí do hôr a neviem čo, že na 20-kilometrovú túru, takže ťa zoberiem s mojim tatkom do lesa, on už je trošku starší a že pôjdeme spolu do lesa. Ja síce nechodím, ale mohol by si zamiesto mňa. V kúde. Vieš, čo som vymyslel, že keď ma to nebavilo, občas ma to nebaví tie túry, lebo je to také monotónne, tak si dávam záťažovú vestu, 9-kilovú, tak to úplne spestrí tú prechádzku, lebo zrazu máš nový problém, máš extra 9 kg, takže ja tiež mám túto asi poruchu nejakú chovania, že potrebujem si to stále nejak... Sme trošku premotivovaní v istých veciach, ale v tých lepších veciach by som povedal. Ja mám na záver ešte 5 slov, ktoré by som chcel takú rýchlu odpoveď od teba. Poď. Všetci si idú, vieš, že povedz proste nejaké motivačné veci nakoniec. Nebudeme toto nebudeme riešiť. Ja to nechcem tak robiť, ako to robia všetci ostatní. Čo ti nápadne, keď počuješ slovo hudba? Motivácia.
Som sa ťa chcel opýtať na tvoju obľúbenú kapelu, ale dobre. Čo ti napadne? Rocky Balboa, kámo, soundtrack, to stále vyhráva. Eye of the Tiger, ty si sa našiel s tvojim budúcim švagrom, si to ide takisto. Hej. To si pamätám na milión, no ten išiel tieto veci. Ďalej, čo ti napadne, keď počuješ slovo hory? Sloboda. Skvelé. Čo ti napadne, keď počuješ slovo šport? Kreativita. Čo ti napadne, keď počuješ slovo úspech? Pokora. A ukončíme tento podcast. Čo ti napadne slovo dovolenka? Čo ti napadne slovo dovolenka? Čo ti napadne, keď počuješ slovo dovolenka? Som dávno nemal. A čas s milovanými je dovolenka pre mňa. Ja to ešte dovolím si rozviť. Tvoja nejaká obľúbená destinácia alebo typ dovolenky? Letnej alebo zimnej? To nechám na teba. Ja som bol na tak veľa miestach, ale ani jedno z nich nebolo dovolenka, chápeš, že som bol všade pracovne. Vieš, a že reálne, že vieš, on chodí stále s tými športovcami po hrášek, on ešte aj za to platia, vieš. Ale reálne nie sú to dovolenky. Oravská lesná. Oravská lesná, to je strašne zima. Ale ty máš rád zimu. Hej, to je pravda. Obľúbená destinácia, dajme, že na Slovensku. Tak daj na Slovensku. A teraz musí byť na Orave, chápeš? Nemusí to byť na Orave, však môžeš ísť. Mám skvelý kontakt, výborné apartmány pod Kubinskou holou, keby si chcel, majú tam skvelé ubytovanie. Hej. Nie, naozaj to, že to Slovensko, no napríklad Nízke Tatry mňa veľmi prekvapili. Že všetci samozrejme mám Vysoké Tatry, ale Nízke Tatry mňa prekvapili to keď sú rozmanité, jak sa tam dá veľa športovať. Ja som sa zlákol, že percentom zastávanosti. No, aj to. Ale... Tak Nízke Tatry. Na Slovensku Nízke Tatry prekvapili a mali by si všetci ísť pozrieť na miesto Chorvátska a Dubaja a gréckych ostrovov pozrieť Nízke Tatry. Budúci rok. Súhlasím, tiež som tam nebol. OK, poďme spolu. Zober záťažovú vestu. Zoberiem si svoju záťažovú vestu, ty svoju a budeš mi opravovať koleno potom. Hej, inak kolena bolia z toho, máš zrazu 9 kg extra, vieš. Poznám, ale tak ja som chodil, vieš, so záťažovou vestou kedysi non-stop, takže ja som to mal ale spredu, vieš. Hej. Takže tak, dobre, super, ďakujem ti, Jakub, za tento podcast, ktorý sme za túto hodinku, čo sme tu strávili a ja ti budem želať iba, aby si bol úspešný, aby sa ti darilo, aby si reprezentoval Slovensko na olympijských hrách. Wow, ďakujem. So svojimi zverencami, aby ste odtiaľ donesli nejakú možno medailu alebo dobré umiestnenie. Verím, že spoločne pomôžeme ľuďom aj v Dolnom Kubine s nejakým pohybom, keď sa uvoľnia opatrenia a budeme môcť organizovať nejaký workshop. Teším sa v Kingzone a mojím prvým hosťom v podcaste Podrazdami bol Jakub Kmeďko. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie a želám, nech sa podcastu a King of North želá naďalej. Želá? Darí naďalej. Ďakujem ešte raz. Nech sa vám darí. Buďte zdraví.